najviac ma baví uplatňovanie mojich vedomostí a aktuálnych informácií, ktoré viem na škole získať v praxi. Práve v akademickom prostredí ja mám možnosť byť v kontakte s najnovšími technológiami, najnovšími filozofiami, teóriami, ktoré veľmi často a skoro stále majú priamo uplatnenie v praxi. Štúdium stavebnej fakulty bolo zaujímavé, bolo to pestré, rôznorodé, všetko bolo spojené s praxou. Cením si systém, akým štúdium na našej fakulte funguje. Veľmi sa mi páči, že okrem odborných znalostí nám naši pedagógovia rozširujú obzory aj tak všeobecne. Páči sa mi, že z nás robia mladých, zodpovedných, cieľavedomých ľudí, ktorí sa učia narábať so svojím časom, učia sa ako byť efektívnymi, ako dohliadať na životné prostredie, myslieť na bezpečnosť ľudí, ktorí vykonávajú svoju prácu a podobne. Vedenie stavebnej fakulty veľmi podporuje tú myšlienku tej komplexnosti. To znamená, že okrem toho, že stavbu naprojektujeme, tú stavbu musíme zafinancovať a musíme ju postaviť a musíme riadiť tú výstavbu. Vytvárame podmienky, aby v rámci praxi študenti mali možnosť byť priamo na stavbách. Podarilo sa nám s viacerými firmami dohodnúť, že v ďalších akademických rokoch budú študenti z našej strany mať vytvorený priestor v rámci každého týždňa, aby minimálne jeden deň mohli tráviť na konkrétnych stavbách. Pre mňa to bola mimoriadne cenná skúsenosť, pretože sa mi nesmierne rátalo to, že sme sa dostali na miesto, kde sa stavia, priamo na stavenisko, kde som mala možnosť všetky tie definície a postupy, ktoré nám v škole opisovali, vidieť na vlastné oči, ako sa menia na realitu. Pracoval som ako prípravár stavieb. Mal som teda možnosť už počas štúdia priamo byť v tomto prostredí praktickom a riešiť úplne bežné veci, ktoré riešia stavbári v praxi. Naša spoločnosť veľmi rada využíva študentov, pretože vedia, o čom je. To stavebníctvo nie len z papierov, ale aj v praxi. A ďalšia vec je, že samo o sebe to, že k nám prišli, vyskúšali si to, tak po skončení máme dosť veľa absolventov, ktorí sa hlásia a chcú vlastne pokračovať. Počas absolvovania posledných 2 ročníkov štúdia na stavebnej fakulte v Košiciach som praxoval v tejto spoločnosti Eurovia SK, kde už som dostal dobré základy, pracoval som na veľkej diaľničnej stavbe a potom som sa po skončení štúdia uplatnil v tejto firme. Úspešnosť absolventov našej fakulty si myslím, že je dobrá. Podľa mojich informácií všetci naši absolventi si vedia nájsť zamestnanie a podstatná časť je v oblasti stavebníctva. Po inžinierskom štúdiu som s bývalými spolužiakmi založil projekčné štúdio, našu vlastnú firmu, kde pôsobím dodnes a kde pracujeme na projektovaní pozemných stavieb. Stavebná fakulta mi dala veľmi dobré základy na to, aby som sa mohol uplatniť a rýchlo naskočiť do pracovného tempa, ktoré bolo potrebné.